Vitajte v Esur Klinik. Sme jednodňová estetická chirurgia a laserové centrum sídliace v Banskej Bystrici. Na našej klinike poskytujeme komplexnú starostlivosť ženám aj mužom v oblasti estetickej chirurgie a laserovej medicíny. Používame najnovšie laserové prístroje a spĺňame vysoké štandardy hygieny. Práve vďaka tomu sme držiteľom certifikátu kvality podľa podmienok Európskej normy kvality. Našim zákazníkom poskytujeme estetické služby, ako zväčšenie prsníkov kvalitnými silikónovými implantátmi, zmenšenie a lifting prsníkov, plastika brucha, korekcie pier, nosa, ušníc, facelifting, liposukcia, odstránenie znamienok, labioplastika u žien, gynekomastia u mužov a iné estetické zákroky. Pracujeme s kvalitnými laserami renomovanej značky Deka, ktoré svojou kvalitou patria medzi špičku v laserovej medicíne. Na ich používanie sú naši lekári školení v zahraničí a s výkonom laserových zákrokov máme už niekoľkoročné skúsenosti. Práve vďaka tomu sme držiteľmi certifikátov pre ich používanie. Ako prvý na Slovensku používame laser Smart Lipo pre bezpečnú a účinnú liposukciu a stiahnutie kože. S touto metódou máme najdlhšiu prax v Slovenskej republike. To potvrdzuje aj udelenie certifikátu pre používanie laseru Smart Lipo priamo od výrobcu Deka. Poskytujeme aj ďalšie laserové zákroky, ako omladenie pleti, resurfacing tváre, dekoltu a rúk CO2 laserom. Je to veľmi účinná metóda omladenia laserom Deka, ktorú absolvovali prominentné osoby v zahraničí aj na Slovensku. Jednou z nich je napríklad aj speváčka Madonna. V Esur Clinic tiež používame najmodernejšie a najbezpečnejšie laserové prístroje pre odstránenie žiliek, pigmentácií, znamienok, trvalé odstránenie chĺpkov na tvári a ochlpenia na tele, či odstránenie potenia. Okrem estetickej chirurgie tiež ponúkame služby kozmetického salónu a skúsenej kozmetičky. V kozmetickom salóne pracujeme s francúzskou kozmetikou Matisse Paris. V Esur Clinic kladieme dôraz na diskrétnosť a individuálny prístup. Dôležitý je pre nás každý detail, keďže krása je cesta k dokonalosti. Navštívte nás a nájdeme spolu cestu, ako sa k nej priblížiť.